beží tradične každý rok, sme pripravili podujatie z kuchyne našich priateľov, kde naše partnerské mesta pripravili špeciality, také tradičné jedlá a ponúkame ich našim občanom, aby spoznali naše partnerské mesta, aby spoznali tieto krajiny, z ktorých sem ľudia prišli, a verím, že to bude také príjemné obohatenie jarmoka. A zároveň v rámci kultúrneho programu ponúkame bohatý program, takže verím, že občania v Ranova si prídu na svoje a užijú si tento slávnostný deň. A tá bude dnes rozprávka, Ľudko ide, síče gavka. A tá bude dnes rozprávka, práve začal večerníček, chystá sa už nový sníček. Večerníček býva večer, čistím zuby a napovel. Hej, chlapec, divče, chlapec, divče, chlapec, divče. Akože je klub, folk, a co? Aha, ja už se vedí. Odkiaľ, ešte raz, odkiaľ? Česká. No jo, a Česko sú tož Morava, tož odkud? Z Vysočiny. Z Vysočiny, čiže od Brna. Tak? Kousek je telo. 50 kilometrov. Stádi 50 kilometrov, ten najbližší je Šarínske Bohdanovce, 50 kilometrov. Stádi. Chceli sme tady podávať našu specialitu jídlo. No co, už my neznáme východňarová? Čo, si donesli slimáky? Co si donesli, slimáky alebo čo? Ne. Kančí pečení, šípková omáčka, houpový knedlík. Varil ste? Ste kuchár? No, varil ste. O čom hovoríte po našom? No, ja som slovo. Pekné oďuk, tak ako, čo ste sa oblekol do českého? Lebo reprezentujem Českú republiku. Vidíte, priateľa, my Slováci pošleme ľudí hoci kde, do Džuba Čechy. Tak sa pani zablokuje, ty. Ja na tebe volám, skoro to ina nepovím. Ruč, ta slova to lihovka, au, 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 au. Domaša, domaša, ty si píka naša, najteplejša voda. Keep